Kariéra lekára doktora Ladislava Kúkolika sa začala v roku 1982, kedy ukončil lekársku fakultu na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika. V tom istom roku prišiel pracovať do Žiarskej nemocnice na Áro. Riaditeľom nemocnice bol vtedy doktor Karol Martinček. Doktor Kúkolik chcel byť pôvodne detským lekárom, ale vtedy mali na tomto oddelení dostatok lekárov a preto mu pán riaditeľ ponúkol prácu na ÁRO. Ako sám primár Kúkolik hovorí, mojou prvou primárkou a zároveň aj učiteľkou bola pani primárka Zlatica Skladaná. Uviedla ma do tajov anesteziológie a resuscitácie, v tom čase novovznikajúceho lekárskeho odboru. Jej ďakujem a vyjadrujem svoju hlbokú úctu a rešpekt za všetko, čo ma naučila a nielen v medicíne, ale aj v oblasti hodnotového vybavenia lekára vo vzťahu k spolupracovníkom, ale najmä vo vzťahu k pacientom. Spolu so mnou v roku 1982 nastúpil aj doktor Roman Kula. Mojimi prvými spolupracovníkmi boli tiež zástupca primára doktor Jozef Maďar, doktorka Danica Dančíková, doktorka Etela Vavrisová či doktorka Eva Petrovičová. Vrchnou sestrou bola Vierka Kleinerová. Zo sestričiek si spomínam na Helu Olajcovú, Anku Urgelovú, Julku Olahovú, Mariku Mesárošovú, Ninu Martinčekovú, Olgu Kolárovú či Martu Paučovú. Našim dlhoročným kmeňovým ošetrovateľom bol Eči Čitári. Približne po dvoch rokoch k nám prišiel chirurg doktor Anton Lukáč. Prístrojové vybavenie v tom čase bolo veľmi skromné a neporovnateľné s tým, čo máme dnes. O to dôležitejšie bolo klinické sledovanie pacienta a tak musela fungovať tímová spolupráca medzi lekármi a sestričkami. Na operačných sálach sme mali jednoduchý anesteziologický prístroj bez ventilátora. Dýchali sme do pacienta ručne vakom. Bol k dispozícii len jednoduchý kardiomonitor. Tlak krvi sme merali tiež ručne, nemali sme oximeter, kapnometer ani analyzátor plynov. Z anestetik sme mali kysličník dusný, tzv. Rajský plyn. Halotan ako hypnotikum a sucinil ako myorelaxans. Od primárky Skladanej sme ako mladí lekári dostali zelenú zavádzať nové liečebno-diagnostické metódy. Doktor Roman Kula zaviedol ako jeden z prvých na Slovensku počítačový program na vyhodnotenie acidobazickej rovnováhy na počítači Sharp, ktorý aj vedel vytlačiť do papierovej podoby výsledok. Ten bol potom založený do zdravotnej dokumentácii. Boli to krásne časy, keď v nás prevládal entuziasmus, empatia či vynikajúce interpersonálne vzťahy v celej nemocnici s cieľom navzájom si pomôcť v prospech pacienta. A rovnako sme sa vedeli aj spoločensky vyžiť na rôznych akciách oddelení alebo nemocnice. Robili sa guláš partie, MDŽ, plesy zdravotníkov, športové hry zdravotníkov či družba so svitavami. Nemocnica mala aj vlastný autobus, ktorým sa chodilo na výlety či lyžovačky. Skrátka mali sme veľmi aktívny a bohatý spoločenský život a ten sa výrazne podielal aj na výborných medziľudských vzťahoch. Do práce sme chodili radi a s nadšením. Samozrejme, vývoj medicíny napredoval a postupne pribúdali nové prístroje, nové lieky aj nové biochemické vyšetrenia. V roku 1986 som získal špecializačnú atestáciu prvého stupňa v odbore anesteziológia a intenzívna medicína. Následne v roku 1990 špecializovanú atestáciu druhého stupňa. Od roku 1992 som primárom oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny v nemocnici v Žiari nad Hronom. V tom období prišla k nám pracovať aj doktorka Viera Horvátová a v roku 1994 aj doktor Štefan Palúch, ktorý sa stal môjim zástupcom a robí to až dodnes. Na oddelenie prišli aj odišli lekári ako doktorka Kováčová, doktorka Janoušková, doktorka Kapustová, doktorka Kmeťová, doktor Gindl, doktor Hudimač, doktorka Rozinová či doktor Mažgut. Vrchnými sestrami po Vierke Kleinerovej boli postupne počas 38 rokov môjho pôsobenia sestry Marika Mihaliková, Julia Juhanová, Euka Valentová a Andrea Palúchová.
Rovnako prichádzali na naše oddelenie aj sestry, ošetrovatelia, sanitárky a upratovačky. Všetkých mojich bývalých aj terajších spolupracovníkov by som asi nedokázal vymenovať a preto prosím o pochopenie. Ale určite všetkým patrí moje veľké poďakovanie, úcta a rešpekt za ich náročnú prácu pre naše oddelenie a našu nemocnicu. V roku 1996 sme sa rozhodli vyčleniť z oddelenia zvlášť sestry pre anestézu a zvlášť sestry pre oddelenie. S odstupom času to považujem za veľmi dobré rozhodnutie, ktoré prispelo ku skvalitneniu práce na obidvoch pracoviskách. Počas môjho 38-ročného pôsobenia v Žiarskej nemocnici sa menila aj jej právna subjektivita. V roku 2002 sme sa v rámci vzniku VUC stali krajskou nemocnicou. Od roku 2005 do roku 2014 sme boli neštátnou nemocnicou v správe Nemocnice a polikliniky akciová spoločnosť. A od roku 2014 sme v správe spoločnosti Svet zdravia akciová spoločnosť. K ARO oddeleniu bola logisticky, organizačne aj personálne pričlenená aj stanica záchrannej služby. Tá vznikla už v roku 1976 a všetci lekári ARO a niekedy aj sestry tu pracovali aj počas dňa, keď bolo treba, aj počas služieb. Vedúcimi lekármi našej záchranky boli doktorka Petrovičová, doktor Kula, doktorka Bavrisová, doktorka Dančiková a do roku 2006 som to zastrešoval ja. Primár doktor Ladislav Kúkolík dostala niekoľko ocenení. V roku 2003 medailu prednostu obvodného úradu v Žiari nad Hronom za vysokú odbornosť v odbore anesteziológia a intenzívna medicína. V roku 2006 mu bola udelená pamätná medaila doktora Jána Straku. V roku 2007 bol ocenený výkonom Radou Slovenského Červeného kríža za zásluhy o rozvoj a pomoc pri realizácii jeho úloh. V tom istom roku bol odmenený bronzovou medailou a v roku 2017 striebornou medailou Slovenskej lekárskej spoločnosti za významný prínos v odbore anesteziológia a intenzívna medicína na Slovensku. V roku 2016 pri príležitosti 770. výročia udelenia mestských práv si z rúk primátora mesta prevzal cenu primátora za celoživotný prínos v oblasti zdravotníctva a lekárskej služby Žiarskej nemocnici. Vykonával aj funkciu predsedu spolku lekárov v Žiari a tiež zastával pozíciu námestníka riaditeľa pre liečebno-diagnostický úsek. Ako ďalej primár Kúkolík hovorí, svoju prácu som vždy vnímal ako verejnú službu a poslanie. Prioritou pre mňa bol a vždy je pacient, jeho jedinečnosť a dôstojnosť. V jeho záujme som sa vždy snažil o korektné interpersonálne vzťahy, hoci to nebolo vždy jednoduché. Nemocnica je ale o ľuďoch a pre ľudí. O ľuďoch, ktorí zabezpečujú zdravotnú starostlivosť a pre ľudí, našich pacientov. Som presvedčený, že našim spoločným cieľom má byť nemocnica, kde bude spokojný aj pacient, aj zamestnanec. Bol som vždy veľmi hrdý na našu nemocnicu a na naše oddelenie. Bola to moja prvá a jediná nemocnica počas celého môjho profesionálneho pôsobenia. Chcem sa poďakovať všetkým mojim bývalým aj terajším kolegom za spoluprácu. Zároveň sa chcem ospravedlniť tým, ktorým som ublížil alebo ich urazil. Pretože áno, naša práca je aj o emóciách. Prajem našej nemocnici stále veľa kvalitných odborníkov, zlepšujúce sa materiálno-technické vybavenie a služby. Želám si, aby našej nemocnici dôverovalo stále viac ľudí, aby aj naďalej rástol jej kredit, aby bola vždy prvou voľbou pre pacientov z nášho regiónu. Na záver by som chcel byť trochu osobnejší. Ako sa hovorí, každý koniec prináša zároveň nový začiatok. Pre mňa sa tým novým začiatkom stal môj prvorodený vnuk Maťko. Narodil sa v magický deň 22.2020 a mňa spravil neskutočne šťastným starým otcom. Krajší koniec svojej profesionálnej kariéry som si ani nemohol želať, pretože Maťko mi priniesol novú nádej do budúcnosti.